Kde by som to asi tak... Skúste si pozrieť, aby som to možno mali linko bližšie. A ja by som to asi dala bližšie trošku. Dobre. Tak, skúste si pozrieť, teraz by to malo byť akurát. Áno, to je super. Dobre. Rovno hlavinku. V poriadku všetko? Dobre. A tú druhú. Ja sa zoberiem ešte. Že by sme to chceli asi tu niekde. Skúste si pozrieť, ale snažiť sa nechytať. Čo poviete? Podľa mňa dobre. Mami, čo ty na to povieš? No, podľa mňa toto je také, no ja keby tak hentam by som si to ja dala. Ja si myslím, že tam to zapasuje, ale v podstate dá sa potom dať aj vyššie, aj nižšie, keby náhodou. Nie, hentam to je dobre. Takže, dostanete náušničku, ktorá bude mať plastový uzáver. Dobre? Takto. Áno. V podstate je toto isté, ak máte dole. Vy si to potom vlastne dáte preč a tam bude mať vnútri tá gulička, hej, na takom plastovom šrobovatku. Takže to už len potom zašrobujete a ako keby vylomíte. Dobre? Čiže toto je takáto smiešná pištolka plastová a len to zacvakneme, dobre? Čo sú dôležité, to sú tieto náušnice. Ja sa bojím. To je tvoj problém. A vieš, ktorú si nedám zobrať. Ona nie je normálna, ona si dá pupok prepichnúť, chápete to? Vážne? Áno, ona si tu dáva nastreľovať náušnice, ale ona si nedá zobrať krv. No ja odpadnem. Cirkus robí, jak toto. Hej, tu bude potom táto náušnička, to si zoberiete domov. Už som robila, že som to tam aj hneď našrobovala, ale to ucho je citlivejšie. Že takže si to mám doma, hej? Ale až sa vyhojí po tých 8 týždňoch, neponáhľať sa, dobre? Takže ideme na to. Toto je výhoda, že s touto môžem robiť, čo chcem. Ona mi nepadne. Ale tá kovová, tá jednoducho, tá by padla. Čiže zamierime. Taký plastový uzáver. Dobre. Výborne. A ešte trošku zasuniem, dobre? Dobre. Aby bola krásna. Zozadu ešte ukážte. Tu máš taký plast. Áno. A potom toto sa tam bude šrobovať, hej? Dobre. A keď zašrobujete, tak naozaj len vylomiť. Dobre. Je to pomôcka. Veľmi dobre sa s tým manipuluje. Áno, lebo to je také dlhšie. Presne, to by ste nevedela chytiť. Dobre.